Jeden miliardár povedal svojmu 17-ročnému synovi: Tento týždeň budeš jesť každé jedlo sám, bez priateľov, bez telefónu, bez hudby, len ty a tvoje myšlienky. Syn sa zasmial. To je nejaký trest? Otec odpovedal: Nie, je to test. Chcem zistiť, či dokážeš sedieť 30 minút sám so svojimi myšlienkami bez toho, aby si to nevydržal. Pretože každé zlé rozhodnutie, ktoré v živote urobíš, vznikne preto, že nedokážeš zniesť ticho. Prvý deň bol utrpením. Sedel v reštaurácii, pozeral do steny a automaticky siahal po telefóne, ktorý pri sebe nemal. Cítil sa nepríjemne. Druhý deň bol ešte horší. Takmer to vzdal. Na štvrtý deň sa však niečo zmenilo. Začal si všímať, že ľudia okolo neho neustále potrebujú hluk. Potrebujú spoločnosť, potrebujú obrazovku. Každá sekunda ticha im bola nepríjemná. Uvedomil si, že presne taký bol aj on. Na 7. deň vošiel do kaviárne. Objednal si kávu. Sadol si úplne sám, v úplnom tichu. A prvýkrát necítil nič iné ako pokoj. Prvýkrát v živote nepotreboval nikoho, aby potvrdil, že tento moment má hodnotu. Otec sa ho opýtal: Čo si sa naučil? Syn odpovedal: Celý život som každú voľnú chvíľu zaplňal ľuďmi a hlukom, len aby som nemusel premýšľať. A práve tým myšlienkam, ktorým som sa vyhýbal, som sa mal postaviť ako prvý. Otec prikývol. Väčšina ľudí nedokáže sedieť sama ani 30 minút bez toho, aby nesiahla po telefóne alebo niečom inom. To nie je spoločenskosť, to je závislosť. A závislí ľudia sa ovládajú najľahšie. Potom dodám: Človek, ktorý dokáže pokojne sedieť sám pri jednom jedle, je jeden z najťažšie manipulovateľných ľudí na svete. Pretože nepotrebuje tvoj súhlas, nepotrebuje tvoju spoločnosť, nepotrebuje neustály hluk. Zmieri sa s jediným hlasom, pred ktorým väčšina ľudí uteká celý život. So svojím vlastným. Ak chceš vybudovať život podľa vlastných pravidiel, potrebuješ sa naučiť myslieť samostatne, nie nasledovať dáv. Napíš FLAI a ukážem ti, ako využiť AI na budovanie osobnej značky, podnikania a slobody, aby si pracoval na svojej budúcnosti, nie na snoch niekoho iného.